vidiek, country, country, kolerka, kolerka. A chytíme se za ruce a teď dva kroky dopředu. A doleva a doprava a teď ruku do zary. A teraz vy a za tým, že... Počúvaj. Zatliskajte ešte viac, poprosím vás. Áno? A do toho celého Lenka... Nie. Čo, nie? No, musí to niekto pomenovať. Marcel dostal. Ja nie, som ty nie. To pomenuj. Ty si to pomenoval. Kolerka. Kolerka. Daj, aby aj ľudia rozumeli. Povedz to po slovensky pekne. Čo robí? Učí ostatných ľudí tancovať. Country tance. Country tance. Country tanečníčka, áno. Come on. Výborné.